Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Vážení diváci, fanúšikovia ZVTV, vítam vás pri ďalšom rozhovore. Tentoraz s pánom publicistom Ivanom Štúbňom. Vítaj v štúdiu. Ďakujem pekne. O čom budeme dnes hovoriť? Nech sa páči, povedz. Ja by som navrhoval, musím povedať, že sme dohodnutí. Ja by som navrhoval, že by sme dali takúto tému, ktorá už zo 2, zo 3 mesiace rezonuje a je to LGBTI. Sú tu určité tlaky, že vraj je tu nenávisť a tak ďalej medzi ľuďmi. Prosím ťa, ako to vidíš ty z toho pohľadu, čo si si naštudoval? Takto, toto je pomerne vážna téma, ktorá rezonuje už viacero mesiacov na Slovensku, ale nie iba na Slovensku, ale aj v zahraničí. A ja si myslím, že veľký podiel na tom, že sa to tak nejakým spôsobom medializovalo až za hranicami v rámci celého sveta, tak má na tom podiel aj táto vláda a pani prezidentka Čaputová. Vysvetlím prečo. Nešťastná udalosť sa stala v októbri tohoto roku, kde boli v bratislavskom bare zavraždení dvaja ľudia, mladí ľudia, tretím mladým človekom boli tí dvaja, čo boli zavraždení, boli členmi LGBTI komunity. Nešťastia sa stávajú, ja nechcem to nejakým spôsobom zľahčovať, mi je úprimne ľúto týchto ľudí, všetkých troch, aj ten, čo sa nakoniec potom spáchal samovraždu, ten človek, aspoň sa tak rozpráva zatiaľ, ten mladý, ktorý zavraždil. Ale jednoducho si myslím, že bol to zase zo pár takých indícií, čo pri bežných vraždách nebýva. Žiaľ Bohu, po roku 89 sme svedkami mnohých vrážd na Slovensku, ktoré sa stali aj blízko za hranicami Slovenska. A tak povediac, už sa stali súčasťou života spoločnosti, čo si myslím, že je zlý trend. Je to zlý trend a žiaľ Bohu, tí ľudia, ktorí majú konať v tom, aby sa takýmto veciam zabránilo, tak jednoducho nekonajú. Ja mám na to trošku iný názor ako táto vláda. V podstate to, čo mňa osobne prekvapilo, je tá záležitosť, že okamžite po tejto vražde zrazu sa začala búriť kompletne celá tá LGBTI komunita. Behom niekoľkých dní boli ulici a ľudia, ja tomu hovorím bižutéria, vlajky, odznaky, nápisy a takéto záležitosti. A mňa prekvapila tá obrovská rýchlosť, ako sa oni dokázali nejakým spôsobom do toho zaangažovať. Ja nechcem konšpirovať, ale by som upozrieval z nejakých takýchto vecí, a ma to jednoducho prekvapilo. A nechcem hovoriť o tom, že to bolo pripravené, ale podozrenie určité tu môže byť, že lebo takto prirodzeným spôsobom za 2 dní sa oni nevedia zorganizovať. Takisto, ako sa nevedeli zorganizovať, povedzme, pri vražde nešťastnej dvojice, Martina Kušnerová a Jana Kuciaka. Pretože to je tiež záležitosť, kde po tejto vražde týchto mladých ľudí sa tiež nejakým spôsobom zaangažovala iniciatíva Za slušné Slovensko. A tiež tam to bolo úplne o niečom inom. Tá bižutéria v tých námestiach, pri tých ľudí v tých námestiach bola okamžite využitá na to, aby vznikli protesty proti vtedajšej vláde. Tomu sa dostaneme ešte ďalej, pretože v podstate ja som napísal ešte ďalšiu publikáciu, alebo teda článok o tom, že vražda novinára a jeho priateľky má možno troška iné pozadie, ako je oficiálne známe. Ale vráťme sa k tomu LGBTI. Tiež ma prekvapila jedna rýchlosť, zakou Daniel Lipšic s ďalšími ľuďmi svojimi
vyhodnotil, že môže ísť dokonca o trestný čin terorizmu a útok proti LGBTI menšine. Čiže hovoríme o tej vražde. Hovoríme o tej vražde LGBTI, áno. Uh-huh. A tu vlastne... Prečo, čo si myslíš ty, že prečo to bolo takto vyhodnotené? No, dôvodom údajne na to bolo to, že u toho dotyčného, ktorý zavraždil týchto dvoch príslušníkov LGBTI, tak bol manifest, americký manifest, ktorý má údajne svedčiť o tom, že išlo o teroristický čin. Nevidel som vyšetrovacie spisy, ale ja si myslím, že človek, pokiaľ si prečíta nejaký si manifest, ktorý z okolností bol alebo pochádza z Ameriky, tak ešte samotným prečítaním toho diela jednoducho človek nemôže byť vyhlásený za teroristu. To, že ten mladý človek mal možno nejaké iné problémy, mal možno problémy s priateľkou nejakou, alebo bol psychicky narušený, neviem. Tieto veci skúmané neboli a už žiaľ Bohu ani skúmané nebudú. Ale ja mám vážne obavy, že tu bol určitý zámer. Keď takto rýchlo vlastne tento čin bol vyhlásený ako akt terorizmu. Nie som o tom presvedčený, pretože jednoducho, prečo sa potom predáva verejne Mein Kampf napríklad? Áno? Prečo nezakážu predaj Mein Kampfu? Prečo to mnohí ľudia čítajú verejne a majú možnosť sa stotožiť s myšlienkami, ktoré sú tam napísané? O čo tu potom ide? Prečo je tá kniha v rámci tzv. Demokracie povolená? Však toto sú vážne veci. A my... Možno, že to týmto publicistom a knihovníkom prináša nejaké zisky. Áno, ale... Peniaze až na prvom mieste, pardon. Áno, ale samozrejme tu ide o to, že vlastne my na jednej strane vyhodnotíme tento čin ako teroristický na základe prečítania nejakého si memoranda dotyčným človekom. A na druhej strane opomenieme, že v spoločnosti sa predáva Mein Kampf, ktorý môže desiatky, stovky mladých ľudí, ktorí obdivujú, povedzme, nacizmus, môže ich aktivovať k tomu, aby sa nejakým spôsobom radikalizovali. Toto je nebezpečná literatúra, ktorá by mala byť jednoznačne zakázaná. Tu sa nehrajme na to, že je to nejaká demokracia. Demokracia má nejaké pravidlá, má nejaké mantinely, takisto. No a takže, o čom vlastne mohlo ísť tým, že sa vlastne tento skutok vyhlásil ako za teroristický? Ide tu zase o to, aby na základe tohto činu bola spoločnosť alebo iní členovia spoločnosti ukrátení na svojich právach, aby boli nejakým spôsobom prijaté nové ďalšie zákony, ktoré na základe tejto udalosti ovplyvnia ich práva, že jednoducho tá policajná mašinéria spustí nejaký si mechanizmus, ktorý bude mať možnosť viac tých ľudí kontrolovať, upierať im ich prirodzené práva, ktoré im vyplývajú z ústavy a tak ďalej, tak ďalej. Toto sú vážne veci. Tiež ma prekvapilo aj to, že v podstate nebolo dovtedy ani počuť, ani nebolo známe, že by verejne známe. Ja som o takých prípadoch nepočul, že by boli nejaké práva komunite LGBTI upierané. Že by ich niekto šikanoval, že by ich niekto nenávidel alebo niečo podobné. Pretože nenávisť voči LGBTI komunite začala propagovať až koalícia a žiaľ Bohu aj pani prezidentka, ktorá o týchto veciach hovorila, ale pritom verejnosť, ja som nemal taký pocit, že by verejnosť týchto ľudí nenávidela alebo prejavovala niekde voči týmto ľuďom nenávisť. Nebolo to medializované. Skrát. Nebolo to medializované, ale oni majú určité výhrady, samozrejme aj voči tomu, že napríklad nemôžu mať sobáše, ľudia rovnakého pohľavia a tak ďalej. V tejto súvislosti zarezonovalo teda hlavne u mňa, že v podstate posledná tlačová správa z Japonska hovorí o tom, že v Japonsku zakázali sobáše v rámci jedného pohľavia. Takže čiže už toto je jeden z dôvodov, prečo napríklad by sme nemali o tom nejako sa ďalej rozširovať. Tam sú určité veci, ktoré si môžu dovoliť, ktoré sa dejú. Ja si myslím, že LGBTI komunita to nie je nič nové na Slovensku. Pozrieme sa do rodín, pozrieme sa do zamestnaní a tak ďalej a tak ďalej. Pozrieme sa do vlády, do parlamentu. Jedna, druhá, tretia, jeden, druhý, tretí a tak ďalej. Nebudeme to teraz akože rozoberať, dajme tomu, hoci by sme mohli, ale ľudia vedia a ja si myslím, že
táto nenávisť tu nebola doteraz takto vyšpičkovaná. Čiže myslíš si, že dôvodom toho je, že aby sa ešte mohli viacej utiahnuť nejaké práva, alebo aby sa nejak legálne zamedzilo nejakým výstupom ľudí proti tejto komunite? Áno, keď zoberieme do úvahy, že táto vláda verejne upiera členom tejto spoločnosti právo na iné vyjadrenie, ako je provládne, tak takéto podozrenie jednoducho mám, pretože Slovensko sa stalo svetovo známe kvôli tejto jednej vražde a hlavne kvôli propagácii vládnych predstaviteľov a pani prezidentky Čaputovej. Okrem toho, ja som vyštudoval psychológiu, takže niečo ohľadne týchto záležitostí aj LGBTI menšiny viem, pretože tam ja beriem do úvahy to, keď niekto, povedzme, prirodzene má takúto, by som povedal, genetickú vadu a je orientovaný týmto spôsobom. Proti tomu ja nemám nič, pokiaľ to je ale lekársky dokázané, že teda je, tu bol na vyšetrení, povedzme, ten človek pri nejakom psychiatrovi, pri nejakom lekárovi, ktorý potvrdil áno, tento človek je ináč orientovaný, vyplýva mu to z genetiky, v poriadku. Títo ľudia normálne žijú, ja si myslím, že nikto ich nejakým spôsobom neprenasleduje ani za to nenávidí. Sú bežným členom spoločnosti, ako aj doteraz, akurát, že ľudia o tom vedia, pokiaľ teda oni sami chcú. Ale dodať chcem zase to, že máme aj ľudí, ktorí vlastne sa hlásia k LGBTI komunite len kvôli tomu, že je to moderné, že je to propagované všade na západe, alebo povedzme, že zlyhali niektoré manželstvá, zlyhali vzťahy medziľudské, medzi chlapcom a dievčaťom napríklad. Alebo z nejakých iných príčin sa títo ľudia hlásia k tejto LGBTI komunity. Ale toto už je vec spoločenská. To už nemá nič so zdravím daného človeka spoločné. Napriek tomu sa títo ľudia tam hlásia, pretože poviem príklad, ten dotyčný môže platiť za jeho sexuálne služby, tak sa k tomu hlási. Alebo niekto je introvert, zameraný do seba, nevie sa prejaviť, dostane pomoc zo svojho okolia, trafí na takéhoto človeka, prihlási sa k tej komunite, ale on nie je tým spôsobom postihnutý zdravotne ako tá 4% menšina, o ktorej sa bavíme, ktorá má teda skutočne nejakým spôsobom zdravotne potvrdené, že on za to nemôže. Hej. Toto sú ľudia všetci, ktorí za to môžu a tu môže za to aj spoločnosť. Tým, že vlastne toto propaguje a samozrejme aj rodina, mnohokrát, ktorá sa takéto veci nevšíma. Ale ja by som rád poukázal takisto aj na to, že táto propagácia je nešťastná z jedného bežného dôvodu. A teraz sa obráte na Ústavu Slovenskej republiky. Ako je možné, že tento štát prostredníctvom svojich predstaviteľov, ktorí sú, nechráni práva rodiny? Pretože právo rodiny je zakotvené v Ústave Slovenskej republiky. Ja ocitujem článok 41. Manželstvo je jedinečný zväzok medzi mužom a ženou. Slovenská republika manželstvo všestranne chráni a napomáha jeho dobru. Manželstvo, rodičovstvo a rodina sú pod ochranou zákona. Zaručuje sa osobitná ochrana detí a mladistvých. Sú poškodzované týmto, takouto zlou propagáciou sú poškodzované práva rodiny, práva zdravej rodiny a práva detí, ktorí v takej rodine žijú. Ja som počul aj také mnohé vyjadrenia, že dobre, ale ak teda sú dvaja jedinci rovnakého pohlavia, ak sú mať deti, tak si nech si adoptujú a tak ďalej, a že nech sa teda o to dieťa starajú. Ale tu treba tiež zase povedať, že to už je nad rámec ústavy, to je jedna vec. To je nad rámec ústavy. Toto netreba jednoducho pripustiť, pretože oni a samozrejme tí ľudia mnohokrát nemajú zdravotné potvrdenie to, že sú takýmto spôsobom postihnutí. Jednoducho je to v môde, robíme to. Ja chcem žiť so ženou, povedzme, žena so ženou, muž s mužom a chcem vychovávať deti. Nebezpečie spočíva v tom, že deti, ktoré sú napríklad osvojené, tak vlastne automaticky v tomto mladom veku preberajú návyky rodiny, tu sa teda nedá hovoriť o rodine, pri takýchto dvoch ľudí rovnakého pohlavia, ale o tom, že tieto skúsenosti, návyky a výchovu preberá od týchto dvoch ľudí. A toto je škodlivé. Rodina je základ, bola vždy stáročia základ štátu, základ zdravého vývoja spoločnosti.
A o toto nás chce niekto pripraviť? Áno, ja by som v tejto súvislosti spomenul aj prípad, ktorý sa stal nedávno v Colorado Springs v Spojených štátoch. Pre divákov, ktorí nevedia, v ktorej časti sa Colorado nachádza, je to na juhu. Zaujímavé, že je to jedno obrovské turistické, hlavne lyžiarske centrum, čiže ako keby sa to stalo na Donovaloch v Bratislave. Tam v jednom gay klube začal človek strieľať 5 mŕtvych, 40 zranených. Nemám dojem, že by vo Washingtone zrazu boli nejaké obrovské demonštrácie za práva LGBTI, čiže toto sa mi zdá trošku našponované. Takže aj to, čo si ty zdôvodnil, že teda určité veci sa šponujú. A teraz v poslednej dobe aj vidíme, že pani prezidentka je kritizovaná, teda ak by nevedela, prečo je kritizovaná, aj za to, že vlastne ona neupokojuje tieto vášne, ktoré vznikajú na Slovensku, ale práve naopak by som povedal, že ich rozducháva. Ja ale musím povedať zase aj na obranu týchto adopcií, že poznám aj v histórii Slovenska, aj z okolia školy, spolužiakov mojich alebo mojho vnúka a tak ďalej. Poznám prípady, kedy sa hetero rodičia nevedeli postarať o svoje dieťa, pretože boli jednak drogovo závislí alebo alkoholici a tak ďalej. Čiže tu by som to možno až tak nehrotil, ale toto už je vec naozaj na posúdenie či už ústavného súdu alebo právnikov, ktorí teda dajme tomu dávajú tieto návrhy. Čiže môže byť, že toto treba vyvážiť, ale viem, že zase veľa ľudí, ktorí nemôžu mať deti, asi chcú si ich adoptovať, heteropáry a iné páry, tak tí bojujú a dosť dlho čakajú, teraz sa k tomu robí legislatíva patričná a tak ďalej. Áno, samozrejme sú aj takéto záležitosti, ale toto, čo si spomenul ty, že existujú heteropáry, ktoré vlastne nevedia alebo nechcú, alebo sú nejakým spôsobom, nemajú záujem vychovať deti z toho titulu, že sú alkoholici alebo čiavia, sú na drogách a tak ďalej. To je zase chyba tej spoločnosti, ktorá ich má z tohto nejakým spôsobom, má im trochu pomôcť. V Norsku napríklad je veľmi zaujímavé, ako sa tam starajú ľudí, tam to až dokonca preháňajú, by som povedal, lebo sme počuli niekoľko prípadov zo Slovenska ľudí, ktorí sa tam presťahovali a zobrali im deti len preto, lebo čo ja viem, sused, ako sa ľudovo povie, nabonzoval tento manželský pár, že čo ja viem, obidvaja pracujú, dieťa aj doma zo školy a tak ďalej. No. Čiže možno, že takáto legislatíva by mala nejaká vzniknúť aj u nás, že by to sa posudzovalo možno trošku prísnejšie, ak sú takíto rodičia, ktorí sa nestarajú. Áno, jednu vetu by sa to dalo povedať tak, že vlastne treba vymyslieť také pravidlá, ktoré jednoducho budú existovať tak, aby tá LGBTI menšina nebola na svojich právach ochudobnená, by som povedal, ale nie na úkor väčšiny spoločnosti, ktorá je zdravá, takisto tej rodiny. Jednoducho, väčšina sa menšine nemôže prispôsobiť. To je naopak. Ak by sme to takto urobili, tak potom je to za chvíľočku anarchia. No, ale ja vám dojem niekedy, že teda hetero sú 4%. Nie, v poslednej dobe. Že je to naopak trošku. No to je práve to, čo hovorím, že vlastne takáto propagácia je aj pani prezidentkou. Jednoducho je škodlivá, dokonca deti koľkorázy môžu mať aj príklad z toho, však mnohí ustievajú pani prezidentku, ja nemám nič proti tomu samozrejme, ale čo pani prezidentka povie aj pre také deti sveté, ktoré sa napríklad do politiku nezaujímajú, alebo teda nemajú dostatok informácií, čo ona v podstate ako robí, hej, vo funkcii prezidentky. A vlastne ona propaguje túto menšinu na úkor práv väčšiny. Čo je neúnosné, je zlé, je škodlivé.